Do Londýna je možné cestovať autobusom Eurolines. Jazdí nielen z Bratislavy, ale je možné nasadnúť na viacerých zastávkach po Slovensku. Autobusy pod značkou Eurolines majú dlhoročne vysoký štandard s dôrazom na komfort a bezpečnosť cestujúcich. Všetky autobusy Eurolines sú moderné, je v nich zväčšený priestor na nohy, vybavené sú klimatizáciou, k dispozícii je samozrejme toaleta, taktiež video. A zaujímavosťou je, že pomer kvality a ceny cestovného je naozaj veľmi priaznivý. Cestujúci sa nestretnú so žiadnymi skrytými poplatkami, všetky cestovné poplatky, cestné dane, trajekty sú zahrnuté v cene. Autobusová linka dopraví cestujúcich z centra mesta do centra mesta a bezplatne sú prepravované dve batožiny stredných rozmerov. Pred hlavnou letnou sezónou sme ponuku spojov do Londýna rozšírili, autobusy medzi Slovenskom a Londýnom budú premávať denne. Túto skutočnosť iste ocenia viacerí cestujúci, ktorí sa chystajú na letné olympijské hry.